Rád by som zodpovedal na otázku, prečo nevyrábame tie pekné sklenené dvierka. Prestali sme ich vyrábať pred 5 rokmi, už robíme len tieto plné. Vidíte tu ešte 3 posledné zostali nenamontované. Keď nejaký zákazník chce, tak mu to zadarmo dám, keď má rozbité sklo od nás kadičku. Prečo sme pristúpili k tejto zmene? Súhlasím, že dizajnovo je to pekné. Tu bez skla, tu sklo. To sklo je pekné, kým sa nekúri v tej piecke. Potom je už čierne, ale to by nevadilo, to je len estetika. Prečo sme pristúpili k tej zmene je to, že často sa stávalo, že v zime väčšinu kadí sme dodávali do ubytovacích zariadení, do penziónov a v zime, keď zákazníci nafrkali na to sklo, tak tie sklá praskali. Vyrobili sme vyše 20 kusov nových skiel sme dodali zákazníkom. Jeden kus 18 eur, 20 eur jeden kus, aj to sú peniažky. Ale to nie je hlavný dôvod. Hlavný dôvod je ten, prečo sme k tej zmene pristúpili, že pred 5 rokmi mi robil jeden majster krb a keď sa podíval na kaďu, tak jeho otázka znela, že prečo tam dávame sklo. Tak lebo aby sme videli, či nám oheň horí, to bola moja odpoveď. No tak sa ma spýtal, že či viem, kade krb hreje, kde vydáva najväčšie teplo. Tak cez sklo, samozrejme, to všetci vieme. Krb sála cez sklo a ohrieva nám miestnosť. No tak tento istý efekt je tu na. Vlastne my ohrievame vonkajší vzduch. Zbytočne, to sklo je tu proti veškerej logike. Tam to sklo nemá čo robiť jednoducho. To je taký argument, ktorý jednoducho treba uznať. Preto sme prikročili týmto plným dvierkám. Ako vidíme, ešte z druhej strany máme chránené ešte aj priamy ohrev tých dvierok, takže ani to sa nám neochladzuje.